Najväčšie klamstvá, ktoré nám hovoria učitelia. Na škole existujú vety, ktoré počujeme skoro každý deň. A väčšina z nich znie úplne vážne. Prvá veta, to budete v živote určite potrebovať. A pritom väčšina z nás nepoužije polovicu vzorcov, ktoré sa učíme naspamäť. A nie preto, že by tieto vzorce nemali zmysel, ale preto, že skutočný život funguje trochu inak ako testy. Druhá veta, zapíšem si vás. A v tej chvíli máte pocit, ako keby sa stalo niečo hrozné. A pravda je, že o týždeň si vlastne nikto na to už nebude pamätať. Tretia veta, na strednej to bude oveľa horšie. A áno, z vlastných skúseností môžem povedať, že je to niečo iné ako základka. Ale nie vždy je to horšie. Je to jednoducho iba niečo nové. Štvrtá veta, ticho, lebo píšeme. A aj napriek tomu si vždy niekto šepká, smeje sa, alebo vlastne ani nevie, že máme niečo písať. Piatá veta, toto je veľmi dôležité. A o mesiac sa ukáže, že to nebolo až tak dôležité. Ale pravda je, že učitelia to nemyslia zle. Ale snažia sa, aby sme dávali pozor a niečo nové sa naučili. A možno najväčšie klamstvo nie je to, čo hovoria oni, ale čo si myslíme my. Že škola je len o známkach. A pritom si najviac pamätáme prestávky, smiech a momenty, kedy sa dialo niečo úplne obyčajné.